Máme ženu, 45, má akutné bolesti v dutine brušnej, ale je stabilizovaná, dostala bolus tekutín. Jedli ste za posledných 24 hodín niečo neobvykle? Nie. Vracali ste? Máte hnačku, horúčku, triažku? Nie. Nie. Nestihla som nič jesť, ani som nemala chuť, ani kedy za pokladňou nebol čas. No, to hádam zvládnu aj bez nás. Pardon, pani má diagnostikovaný zhubný nádor na hrubom čreve. Nenašiel som žiadne záznamy o liečbe predtým. Moment, CT brušnej dutiny, krvný obraz, biochémia, hemokoagulačné, krvná skupina. Rezervujte mi veľkú operačku. Vy vyhľadajte jej staré výsledky. Super. Slepý hrdlička a bifla Greta, to je kombo. Môžete rovno volať na pitevnú. Dobre, Srenčík, myslím, že stačilo. Čo je? Čo som povedal? Nie, nič ste nepovedali, ale dnes mi váš hlas lezie mimoriadne na nervy. Ja len nechápem, čo si nie všetci takí dosratí. No, ak by ste sa prestali správať ako nedospelý chlapček, tak to možno pochopíte. A možno sa od nej niečo naučíte. Takto, doktor Balog má pravdu, mal by si ísť za nimi na to CT. Prečo? Lebo som ti to prikázala, preto. Čo?